povie? A čo poviete na Pištu Lakatoša? Čo poviete? Aký odkaz mu dáte Pištovi Lakatošovi? Dáme na čo odkázať. Servus, bratu. Servus, bratu. A máš fanfón? Potom dám, čo ho odkazám. Čo budeš volať do fanfónu? A čo bude ho volať? Fanfón. Čo povieš do fanfónu pre všetkých poslucháčov? Všetko poviem. Počkej. Povedz fanfón. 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 No, nie iný operátor, nie taký operátor, ne? Dobre, že operátor. Aha, a nie taký operátor. Dobre, operátor. Tá nie taký operátor. Ne? Tá povedz, tá nie taký. Nie taký. Nie, musíš povedať, tá nie taký. Nie taký. Tá nie taký. Tánes. Tá nie taký. Nie taký. Povedz mi, tá nie taký. Nie tanex. Tá? Tá? Nie taký. Nie taký. Operátor. A preto. Operátor. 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 Preoperátor. Operátor. Preoperátor. Nie, Operátor. Preoperátor. Nie, Operátor. operátor. OK, takže operátor. Preoperátor. Prerorátor. OK, prerorátor. Preoperátor. Prerorátor. Preoperátor. Prerorátor. Preoperátor. Prerorátor. Preoperátor. No a to je čo? No čo je, to povedz to ešte raz? Preoperátor. Breverátom. Preoperátor. Takže našeho operátora sa stal breverátom. Preoperátor. Ako? Preoperátor. Vrátrom? Vrátrom? Jo. Čo vrátrom? Tak sa nemecky sa povie. Ako vrátrom? Povedz to ešte raz, vrátrom? Preoperátor. A vrátrom. Aha, okej. Takže ešte raz povedz, ten operátor, jak sa povie? Preoperátor. OK. A ako sa povie operátorka? Počkej. Nezabudním. Operátorka. Preoperátorka. Operátorka. Preoperátorka. Operátorka.